nový Bond? A vraj je velmi dobrý. A nedávajú ešte toho Woodyho Elena? Neviem, pozriem sa. Aj toho by som chcel vidieť. Uvedomuješ si, aký je to luxus? Ale snad nás jedna návšteva kina finančne nezrujnuje. Ale ja nehovorím o tom. Môžeme si vybrať film, ktorý chceme? Pamätáš si na tie roky, keď sme pozerali iba filmy pre deti? No, to je pravda. Hlavne ten film sa musel páčiť všetkým trom naraz. No, a to nikdy nebolo jednoduché. Neliezli na nervy všetky tie filmy o superhrdinoch. Ja už by som nezvládla ani jediný film o Spider-Manovi. Radšej, lebo to mi mozgu. O čom sa bavíte? Chceme ísť do kina. Toho Elena ešte hrajú. No super. A čo si pozrieme? Ty chceš ísť s nami? No jasné. No dobré, no. Tak poďme. Cool. Myslím, že ešte hrajú toho nového Spider-Mana.